Zdravím vás naspäť na kanále Andrejky Kvietkovej. Hlásim sa po dosť dlhom čase. Určite ste si všimli, že posledné týždne a mesiace som sa veľmi nevenovala YouTube kanálu, ani blogu, ani Facebooku. Jediný taký sociálny svet, ktorý som v podstate okupovala, bol Instagram, kde som pridávala nejaké fotky z môjho života, aj z mojej takej cesty za babetkom, za vytúženým babetkom. A vlastne týmto krátkým stručným videom by som chcela aj tu na YouTube, lebo už na Facebooku aj na blogu som to spomínala, tak by som chcela tak nejak vysvetliť, že čo sa stalo. Išlo vlastne o to, že od septembra minulého roku som bola tehotná. Mala som mať termín 26. mája a vlastne už tak nejak od toho začiatku roka som už sa už necítila úplne na točenie a na všetky tieto veci. Chcela som mať aj trošku také súkromie, lebo som mala veľa vecí, ktoré som musela vybaviť, zariadiť, poriešiť. Rodinné veci, súkromné veci, zariadiť výbavičku pre babetko, prichystať všetko na jeho príchod a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne vlastne som nemala veľmi potrebu sa nachádzať na týchto sociálnych všelijakých sieťach a na YouTube a tak ďalej. Mala som aj niekoľko predtočených videí, najmä čo sa týka tehotenských updateov. Mala som ich už aj postrihané, ale potom už som bola strašne unavená, nechcelo sa mi to pridávať na YouTube. A teraz už si myslím, že sa to veľmi nehodí, ani už sa do toho veľmi sa mi do toho nechce. A vlastne v tomto stručnom videu by som rada popísala, že prečo vlastne som nejaký ten čas sa tu nevyskytovala. A hlavne by som týmto videom chcela urobiť takú čiaru a ísť ďalej v tých videách, lebo si myslím, že by som to mala aspoň stručne spomenúť. Aj keď na tom blogu som už o tom kvázi niečo napísala, ale predsa len nie každý si čítá aj blog a ide na YouTube a tak ďalej. Takže vlastne v skrátke, takto. Dneska je vlastne posledný deň môjho 6. nedelia, takže to je celé také symbolické, že chcem tým ukončiť nejakú, no ukončiť, to sa nedá povedať úplne, že ukončiť, ale chcem to nejak aspoň tak pomyselne uzatvoriť a nejak sa pohnúť. A vlastne pred tými 6 týždňami, zajtra to bude presne 6 týždňov, ale vlastne dneska sa tým pádom to 6. nedeľa nejak ukončuje, no ako to povedať. Skrátka, takto pred 6 týždňami sa mi narodilo dieťatko. Porodila som prirodzene chlapčeka, nášho synčeka Damiana. Avšak stala sa taká vec, že náš chlapček sa narodil, ale narodil sa už mŕtvy. Je to pre mňa veľmi ťažké o tom takto verejne hovoriť, hlavne do kamery. Preto mi aj trochu uchádza pohľad, to sa ospravedlňujem, ale nie je mi to úplne teraz príjemné po takom dlhom čase hovoriť do kamery. A nie je to úplne príjemné, preto o tom nechcem veľmi dlho takto siahodlho rozprávať. Ja som niečo napísala aj na blogu, ale hlavne si to teraz tak súkromne zo seba dostávam von na papier. A myslím si ale, že asi by som to rada nejakým spôsobom publikovala a šírila ďalej, pretože si myslím, že to je veľmi dôležité a zaujímavé veci, ktoré by sa mali dostať medzi ľudí a najmä medzi ženy, ktoré sú tehotné, ale určite hlavne medzi ženy, ktoré plánujú dieťatko. Sú to podľa môjho názoru veľmi dôležité informácie, ktoré som napríklad ja pred tehotenstvom nevedela a ktoré by možno, keby som ich vedela, by veci dopadli inak. Ale ak som sa niečo za posledných 6 týždňov naučila, tak to, že slovo keby je stále iba slovo a nič to nezmení. Proste keby neexistuje a nie je žiadne keby. Skrátka, veci sú ako sú. Môže sa zdať, že o tom hovorím tak otvorene, aj že som taká v pohode, čo vôbec nie je pravda, ale tak ako som to aj písala na blogu, ja jednoducho nemôžem dávať do sveta nejaké moje negatívne veci, ktoré sa vo mne dejú. A teda dejí sa ich tam dosť veľa.
ale jednoducho nemôžem to dávať von medzi ľudí, lebo ľudia, a nech si to už myslí, kto chce, čo chce o tom, ale každý človek má dosť svojich starostí, je to tak, a každý má dosť svojich trápení a ja nechcem ľuďom pridávať ďalšie. Takže chcem sa baviť a chcem tvoriť a chcem vyrábať len pozitívne emócie a aspoň čo najviac sa ich bude dať. Pretože svet už je aj tak dosť častokrát ponurý a smutný a nedieje sa presne podľa našich predstav, a tak by som chcela do neho dať aspoň trošku toho veselého. Takže dúfam, že to chápete, že to nie je, že by som s tým bola nejaká zmierená a že by som bola nejaká happy a tak ďalej. Len proste, keď sa vám stane takáto vec, zomrie vám dieťatko. Hovorí sa, že keď vám zomrie dieťa, je to tá najhoršia vec, ktorá sa vám môže v živote stať, a ja... Najhoršia. No, nemôžem posúdiť, či je to najhoršia, pretože sa mi nestali ešte iné veci. Ale ak môžem povedať, a stalo sa mi toho doteraz v živote dosť veľa, tak je to rozhodne tá najhoršia vec, ktorá sa v mojom živote doteraz stala. A je veľmi bolestivá, a keď sa vám stane takáto vec, že vám zomrie dieťatko, tak máte len dve možnosti. Tá prvá možnosť je opustiť sa, proste na všetko sa vykašľať, zahodiť život za hlavu a lutovať sa a hlavne teda so všetkým seknúť. To je prvá možnosť. Ale zo skúsenosti z môjho života viem, že je to možnosť na prd. Pretože keď so všetkým seknete, tým, ak mám to povedať na rovinu, že sa proste zabijete sa, alebo ja už neviem, tak v to sa síce môžete, ale či sa vám to už podarí alebo nepodarí, tak vždy to veci len skomplikuje, či už vám alebo ľuďom z vášho okolia. Takže túto možnosť nedoporučujem, a potom je tu len druhá možnosť, a tá možnosť je žiť ďalej. A ja som si vybrala túto možnosť, pretože inú možnosť som ani vlastne nemala. Seknúť so životom je veľmi jednoduché. Je to veľmi jednoduché rozhodnutie, ja o tom, čo si viem. Ale je to zbabelé rozhodnutie. A to hovorím úprimne, mám pri sebe človeka, ktorý takisto prišiel o dieťa, neprišiel som o neho iba ja, a jednoducho nemohla som ho tu nechať samého. To sa proste nerobí, a to je proste zbabelosť najväčšieho kalibru, a to som proste urobiť nemohla. Takže som si vybrala život, a keď si vyberiete život, tak jednoducho musíte žiť nejakým spôsobom, musíte si nájsť niečo, čo vás rozptýli, niečo, čo vás posúva ďalej. Ja som si vybrala tvorbu, snažím sa niečo tvoriť, nie je to úplne ideálne, pretože často sa mi nechce, častokrát som podráždená, častokrát som ešte aj lenivá, a častokrát je to proste ťažké, pretože počas dňa vás to koľkokrát pochytí a človek plače, človek na tom musí neustále myslieť, človek sa tým neustále trápi, a preto je to ťažké, ale napriek tomu idem stále dopredu a snažím sa. To je jediné, čo asi môžem v tejto chvíli robiť. A preto by som sa chcela snažiť robiť nové videá, robiť proste nejaké nové projekty, robiť venovať sa blogu, hlavne veľa písať, a môjim najväčším cieľom je teraz hlavne tá kniha, pretože ja si myslím, že to, čo bude v tej knihe, je veľmi dôležité povedať svetu, a budem robiť všetko preto, aby som to dotiahla do zdarného konca. Všetko, čo sa týka toho tehotenstva môjho, všetko, čo sa týka toho, čo sa dialo počas neho, aj počas pôrodu, aj po pôrode, aj skrátka všetko o tom bude v tej knižke napísané, a ja verím, že ju dopíšem čím skôr. Ide to celkom dobre, a aby som to mohla čím skôr vyslať do sveta, aby sa to dostalo medzi čo najviac žien a budúcich mamičiek, pretože je to veľmi dôležité. Tak dúfam, že som vás veľmi nenudila týmto videom. Ďakujem veľmi za podporu mnohým kočkám, žienkam, ktoré mi napísali aj na Facebooku, aj na Instagrame, ktoré ma tak povzbudzujú aj tým, že ma sledujú, a že mám takú
že mám takú, ako to povedať, že ma to tak podporuje, že ma to tak posúva vopred, že viem, že to niekto aspoň sleduje a že má nejaký dôvod neležať iba celý deň v posteli a neľutovať sa, ale robiť aj niečo zmysluplné. Tak ďakujem vám a dúfam, že sa budete tešiť na nové videá a dúfam, že sa budete aj tešiť na tú knižku, pretože ja sa na ňu teším veľmi, teda teším sa na to, že teším sa na to. Som rada, že mám nejaký spôsob, ako dostať tú bolesť zo mňa na papier a premeniť tú bolesť na niečo plnohodnotné a na niečo, čo môže pomôcť iným ľuďom. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem a dúfam, že sa budete tešiť na nové videá. Zatiaľ ahoj.